Takže čaute. Čaute. Chceli by sme skúsiť natočiť 25 náhodných faktov o nás. Tak Saška začni. Mne nevidno do očí. No takže prvý fakt. Volám sa Saška. Tak ja sa volám Vicky. Druhý fakt. Mám 14 rokov. Ja mám 13. Tretí fakt. Chodíme do spoločnej školy. Tak štvrtý fakt. Máme obidve radi také tmavšie farby, napríklad šedá, čierna. Moja obľúbená farba je čierna, šedá, to je proste best. To sú veľmi dobré farby. Piatý fakt. Ja chodím na dramatický, na spev a na klavír. Ja chodím na volejbal, chodím do posilky a táto tu ma sem tam niečo na klavíri naučí. Keď sa mi chce. Šiestý fakt. Obidve sa radi smejeme. Veľmi radi. No až moc radi. Ja niekedy za to dostávam až poznámky. Mínuska. Nie, 7. fakt je, že máme obidve nafarbené vlasy. Ja na blond a Saška na červeno. Už mi to nevidno, už sa mi to zmilo. Vymilo teda. 8. asi. 8. fakt. Najradšej ja trávim čas so Saškou, pretože je mi s ňou veľmi dobré. 9. fakt. Milujem strašne čokoládu. Ja zbožňujem môjho malého psíka, Meginku. Takže 10. Mám škrečka, psa a zajaca. Tak potom 11. Či to sa nedá 6, ukázať. 5. 6. Mám 2 bratov. Ja mám 1 sestru. 12. fakt. Obidve neznášame pár dotyčných osôb. Obidve niekoho neznášame. Áno. Ale to asi každý. 13. fakt. Takže sme krásne. Sme Najlepšie kamarátky. Áno, sme najlepšie kamarátky. 14. fakt. Strašne mám rada angličtinu. Aj keď nás ju učí... Najhoršia učiteľka na svete. No. Strašne milujem nosiť košele. Sice toto je Vicky, ale ja strašne milujem nosiť košele. Presne, košele sú fajné, také voľné, môžete si s nimi ísť všade proste. Je to aj ako štýl elegantný, aj ako len taký povonka. Proste všade. 16. Nemáme 16. Obidve zbožňujeme plišiakov. Ale strašne. To keď mi nejaký chalán kúpi plišaka, tak zomrem. Krása. Milujem plišaky. 17. fakt. Nenávidím matiku. Nenávidíme matiku a fyziku. A pani Nie, to nejdem vraviť. A pani Šelku mínus. Tak. Áno. 18. fakt. Neznášam nosiť gumičky. Ja som gumičky zbožňovala celý život. Teda copy, no. Ale momentálne teraz ma táto tu nakazilo s rozpustenými vlasami, tak to tak teraz nosím. 19. Jasné, že sme zamilované obidve. No. Áno. Ja áno. 20. fakt, Saška má krivé kolená, ja ich mám v poriadku. Ja nemám krivé kolená, len mám problémy s kolenom. 21. fakt. Veľmi radi čítame knihy. No, veľmi radi čítame knihy. Videla ten ksich. Čo som spravila? To je jedno. Aha. Tak 22. fakt. Strašne milujem pozerať filmy. To je úplne áno, super. a romantické, kde si môžeme Kde spolu poplakať. Alebo proste horory. To milujem. Alebo 23. tretí fakt. Keď u mňa robíme prespávačky, najlepšie je si zapnúť, všade zhasnúť a pozerať horor. Áno, áno. 24. Strašne nenávidím, keď niekto ohovára predo mnou moju najlepšiu kamarátku. Strašne to neznášam. Najradšej by som mu vypichla oči, alebo proste niekoho, koho mám rada. 25. fakt. Tak ja bývam v rodinnom dome. A ja bývam v byte. To je dosť smutné. Ďakujeme, že ste si pozreli zase naše video. Lúčime sa s vami. A čau.